Ahoj ľudia, vítam vás pri nejakom novom videjku s Jocinkom. Tu budem vydávať videa s Jocinkom, že pogydal Jocinko pogydal. Uhuj. Že aj Jocinko vydali, takže toto bude také rozprávanie s vami, že čo bude na tomto kanále, aké videá budú, čo budem vydávať, čo bude za content a tak. Takže na to. Takže čo bude za content? Na tomto kanále budú videá že reality. Na tomto kanále budú videá že reality. Potom aj nejaké dobrodružné, potom aj vlogy, samozrejme aj na mojom hlavnom budú hry. Hlavné natáčať budem. A za 40 obyvateľov na mojom hlavnom kanále vám ukážem moje štúdio, kde natáčam. Takže fakt sa to oplatí tých 40 dát. A na tomto kanále poďme dať 5 odberateľov. 5 odberateľov, tu mám troch. Že ľudia fakt prosím troch odberateľov. Na ktorú konečne máme. A ďalšia vec o kontente a tak. A teraz ide. Koľko budem na tomto kanále vydávať? Na tomto kanále budem vydávať videa obden. Môžete čať občas aj každý deň. A na hlavnom by som chcel každý deň začať, ale keď mám aj do toho školu, tak mám prázdniny. Lenže takto ma ešte trošku chorý, budem YouTube pokým, za čo to banuje, či nie, neviem. Tak pri YouTube pokým nedajte mi ban. Budem ešte antibiotika, takže takže nemôžem trošku chodiť, ale za chvíľu už môžem. Takže cez prázdniny budú pretočené videá, takže budú vychádzať, nebojte sa, budú vychádzať. A ďalšia vec. Budem sa viac trošku zaoberať tým editovaným, lebo to je fakt strašné. Budem sa to trošku naučiť, takže to je tiež ďalšia vec. Bude to veľa prekvačovanejšie. A čo ešte? A či už nič také. Takže ľudia, keď sa vám takýto vlog páčil, nie je vlog, ale video, keď odnamovate, takže dajte like a odber a dajte ma čau čau. Podáte Jocinka ešte? Subscribe. Takže čau čau, Jocinko pogydal. Uhuj.